Ide o to, že chceme skrátiť možnosť vjazdu do týchto peších zón pre zásobovacie vozidlá, a to iba do 9. hodiny. O to, aby sa ľudia a návštevníci mesta cítili na námestiach a v peších zónach bezpečne. Ani nie, nebude vadiť. Čo máme spraviť, že bude do 9. Aspoň mne, ako majiteľovi podniku, sťaží veľmi situáciu. Myslím si, že to bude veľmi, veľmi komplikované. Treba asi nájsť nejaký kompromis. Áno. Áno, súhlasím. Aby to dodržiavali tí ľudia, lebo tí ľudia sú takí, že to je taká arogancia, že každý si robí, čo chce. Určite áno, súhlasím.